keď som sa o vás dozvedela, už som to hovorila na začiatku, že to bolo pre mňa niečo úžasné. Dcera ma odhovárala, malá narážka, a drahá hovorí, to je môj život, ja si to pôjdem riešiť. Tak som sa rozhodla, prišla som sem a mám pocit, že už sa v tom mojom chaotickom tele, v tej mojej hlave vyznám. A to vďaka metóde Rúž, Karníkovi a Evičke. Som veľmi šťastná, že som to absolvovala a vrele to odporúčam ďalším ľuďom. Mm.